Není tu jeden nožik. Aha, tu je. Tu boli dve planžety, zmizli. Planžety som videl desi. Len tam tých. Tam sú nové, ale ja som mal vyťahnuté. To je purpený. To sa furt desi všetko. Nereže nič. No nie, že to ono. To sa ani neporežeš. Dobre, ideme zveľaďovať dielňu. Hej, mohol by si upratať. Zase ja. No, ty tu máš bordel. Čo to prišlo? To je biele? A jaké by to malo byť? Ja, že čierny rám. No, asi nie. Také som asi nevidel. Kokos, to čo je Tak to sú iné pucely. Ale dobre, všetky sú v celku, lebo videl som aj také, že ich prišli také, vieš. Toto samý. Jasné, no. Poď domov, no. A to... Tam sú A konektory. k tomu sú aj čo robí nejaké? Cinderky. Čo to tam Však ale- Všetky držiaky ako budú držať. Chápeš? Tu máš čo robiť. Moždiny. Však áno, môžeš aj tak, aj tak. Ale Však my to musíme šrobovať, nie? Si myslím, že to To neprepcháš. A dáme to až úplne na vrch? A kde to chceš dávať? Že trošku nižšie. A o čo? Len na binderi. To bude púkať, ti to bude... Ja nevím. Ty kokos, to koľko tu tohto je? Opatrno. Nebuď agresívny. Ľudia si o tebe pomyslia, že si agresor. Veď to je úplne jednoduché, aha. Klik, klik. A čo z toho spravíme? Jaj. To, čo má byť? Ja som tu si videl obrázek, tu. Ja? Toto spravíme a tento obvodový sa môže použiť na niečo iné. Oni majú aj dve napájania, aha, vidíš? Jeden kábel, druhý kábel. Je tieto dlhé sú tie obvodové. Asi, no. No. Čo, ty paráda. No musíš pri tom rozmýšľať. Čak to je, čo pospájame a niečo z toho bude. Ale nemôžeš bať ako. Však takto. Lebo toto je napríklad krajný, Však keď tu tu toto mám tieto pasuje. oble. Pasovať ti to bude všade. Však. Rozumá? Ale tento tam musí ísť. Aj. Aby sa to rozdelilo zase na ďalšie. A to poskladáme celé naraz takto na zemi? A potom to... Spravme len také vrtule. Len ako ich poprepájaš, vieš? On ich potom neprepojí. Dajme to tak, jak to je. Má byť. A teraz mám čo poskladané? Neviem, či môžeme skladať každý Toto. zvlášť. No však čože by nie? Jakub bude... Čo? Hovor. Však, Takto to skladajme opačne. čo som nie? zložil? Toto dajme Lebo to tomu. poškrabeme. Čiže... Ja ti tam môžem... Tak Toto? toto. Čo je? To čo si zložil? Toto môže ísť takto. Mali by sme nejak logicky začať. Aj toto je... Poďme od kraja proste. To... Poďme od kraja, hotovo. Však je to tu nikde nevidím. Jeden iba tu vidím taký. To zrovna ho mám v ruke, či čo? Čaká čo? Však to je tento. No. No? A to zrovna to som vyťahol? Tak vidíš, ty si taký šikovný. Kde si začíname? Ja tu. Tak iba ty skladaj, lebo nemôžeme Nie. tu dvaja skladať. Ale čo budeme skladať? Ako sa potom spojíme? A kde je toto? Kde je toto? Tu! A tieto umýtaj. A tu to ide tako? To čo ty skladáš kocku? Však tomto. Počkaj, Ale kocka tam. Nazdar. Ktože to bolo? asi neviem. Tento. Ale však takéto Počkaj, tam oni nie... sú všetky rovnakej dĺžky, tieto?
Teraz... Asi... Počkaj. Ty to skladaj, ja idem riešiť elektriku. Tam len tieto káble k tomu. A teraz by sa toto malo stretnúť Že volať. toto zapojiť sem, jasný. Že to ide priamo na 220. No aha. Tuto káble... No. A toto ide s ním. A toto... Ty si istý? Takto. Toto je... Toto. Jeden. A to je si veľké. Koľko ich je tam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je to tak? To je veľké. Ja som sa tým To živil tu je... kedysi. Čiže toto mám dať na 220. Teba takto pichneme do zásuvky vždy. A je to... A Hen tam... za vodou vráko si. No aj tak sa to bude potom prerábať ešte nejako, keď sa to celé zloží. Lebo tam musia aj niekde tie konce. Vieš. No tak ale musíme dať obvod. Jaký obvod? Tento. Prečo? Však... Ten je zvlášť napájaný. Ten môžeme dať aj inde. Aha. Nie. A toto mám ísť hodiť teraz dole? No. Ja. Nezavadzaj mi tu. Počkaj, oni idú koľko? Však ale ty mi zavadáš. 3 za sebou, akože. Však tu je toľko týchto oných. Poď s tým ven. Teraz na to hodíš rebrík. Poď si dať na rebríku. Však ale to bude strašne veľké. Hej. 3 tieto idú za sebou. Čiže ty začínaš rovno v strede. Neviem ešte. No tak asi áno, lebo No, asi áno. 1, 2, 3, hej? No. Áno. A kde? Však tam sú 4. Čo? 4 na obrázku sú. Jaké V strede. Takto myslím 3. Nie. No, tak, ja som hneď... Akože takto 3. A na dĺžku 4, tak to bude na obidve miesta inak. No, to bude tak... No. Že to je dobré. To bude pecka. Ty si vyprával, že... Ty si zle objednal. Keď to zasíti. Kde až ideš? Aby som nepadnul. Aj tak musím ísť naspať. Ja ešte tam. A k tomu rebríku niečo chýba. To nevadí. Však ale tam nedočiahnem. Však si ho vysuň. No však to tam chýba. No však niekde to tu je. Tu? Ja asi nie. To dočiahneš. Aj toto tam budem... No, A inak máme len jeden vlastne. však ty, no. Nebudeme to skladať. Ale však ja som z toho rebríku dotiahol, hento som tam Tak ty poď. zachytával. Ja padnem aj z tú lampu rovno do kanálu. Tak ale padá aj do jamy, nie na auto. Počká, to je pod prúdom? Tu. Však ale to som mal vonku stavať. Ty vole, Však to tu nepostávame celé. to som nečakal, že to je také veľké. Ja som si rozmer vlastne ani nepozeral. Narafal som. Ja neviem toto. Všade som natisnul. Tu povypadali z toho nejaké sklíčka dve. Tak niečo je rozbité. Ale to môže... Ale toto, ten bok. No. Alebo čo. A nie, že na to vstúpiš inak. No, Niečo hľadám. Šrobovák a cvakačky. Dúfam, že to není zapaté, lebo tam není žárovka, teraz ani neviem, či tam je šťava. Juj, ale tu som ako dosť tak...
Jej to drží o ten rám iba na jednom mieste, ale... Čo? No toto. O jaký rám na jednom mieste? No, to je jedno. Počkaj, to mi nejak nevychádza. Cítim sa dosť nestabilne. Aha, vychádza. Čo? Počúvaj tú duňu, jak tá lampa poletí dole. Dochádza mi priestor, ale... Asi tam nejde šťava, keď ma to netrasie. To je dole? To je jaké hovedo? Lebo ja tu stojím len tak. A to mám ísť na rebrík a čo s tým Ja potom? neviem. Lebo ju treba vykrútiť tak tam. Kde? Vieš, tak? A zvesiť z háku. Jaj, Takto. tak chodí z druhej strany. Ja to poletím dole. No, tak sa daj. Ja už som nestál na rebríku, keď už nie som najmladší. Lebo to mám blbo, hen tam dvíhať. Ďaleko rebrík. No. Takže treba takto. A teraz tam dole. Oh, To sú pavučiny. ty chujo. Môžeš si sa To je, keby si strom zeťala, a koľko svetla teraz. To si môžeš dať nad stôl do kuchyne. Počkaj, teraz už mám dať čo? Joj, dobre, práca vo výškach. Asi to... No neviem, to tam budeš robovať s týmto rebríkom takto hore. No však počkaj, ale A ešte aj tá... jeden to musí... Sadni si Ako na to budeš, kapotu. ako to budeš sa... Kto to bude celé držať? Chápeš, však máme jeden rebrík. Vieš, čo myslím? Viem. Ja viem, ako. Z metlu. Tak. A však už ich tu nemáš tak veľa. Čo ty z toho stávaš? No však takto ich je koľko vlastní? Ja neviem, kde máš ty dĺžku, či tam, či tu. 4. No to neviem ešte ani ja. Lebo tam si to mal asi už ukončiť. Tam nie. Či ty robíš No tak takú dajme dĺžku? takto. Lebo Čiže... tak ten tam máš zle daný. Tam je koniec. Vieš, tam máš ešte... Jaj no. Kde to doskladáme? A to za to rozletí. A to sa rozletí, to bude padať po kúskoch. Potom Dajme to takto. zapneme, to vyskratuješ. Však ja neviem, prečo to skladáš takto, keď takto máš dĺžku. Lebo ja som chcel najskôr... Však preto sa pýtam, že kde máš oný. A on tu... No tak dajme tak. A to ak? No. To neviem, kto to tam dá, to vysločí jeden rebrík. Neviem, či aj to ani je. Jak sa to môže stávať opačne, lebo teraz je to špinavé. Toto som ti hovoril. Ale zase potom by si to musel pretočiť tam. Preto to stávame takto. Počkaj, čiže tu mám dať koniec? 1, 2, 3, Ukončovačku. 4, hej. To čo sme? To mi dačo nevychádza. Ty si tam dal 90 stupňovej. Jaj? A máme jeden navyše. Čo? Tento. Banán. Teraz si zaspievame. Huga čaga, huga čaga. Ty kokos do tu dá hore. To už máme vlastne. Zapni to. A čo s tým teraz? Nič, tak budeme to mať na zemi. Tak dáme polovicu. A tam to bude spájať? No. A ako? To bude spájať a jeden to musí držať, aj tak.
Tak poďme... Ale to nie. Začneme od stredu. Vieš, že poďme obidva na rebrík. Budeme to držať. Celé? Ale to Chápeš? sa nám rozsype. Stredom. Hej? To sa nám rozsype. A pevne to tam drží. No skúsme to zdvihnúť, akože diakov si to predstav. Neviem, či. Tak, vieš. No, a no však ale vieš, dvaja, keby to dvíhame. To doláme mi, tak dočkaj ma, ja sa... No a rebrík... Zaheň to hlavne to. A ako pôjdeš teraz takto na No, rebrík? vyskúšaj to dvihnúť. No a poďme na rebrík. No však mi ani rebrík vlastne do toho nemôže. To je hovadina. No dáš si to nad hlavu a pôjdeš na rebrík. Ale Ale ako dáš sem rebrík do nedáme. toho? Tam dáme rebrík. Dáme rebrík a pojeme s tým von. A keby to dáme na stojaka, Takto. no to je na stojaka. Nastaká takto. na kant. Tak, no. A tak pojeme na rebrík. Ty povieš na rebrík, tú stranu a ti túto vlastne a potom to tam skúsime nejako a niekto nám podá šrobky, šrobovák. To je na vovačku, ale horšie je, že uchytíme to na stred. Aký stred? Hej, túto to uchytíme, No. kde budeme. A potom musíš ísť dole s rebríkom a musíš to nehať vysieť iba za stred. Lebo si potrebuješ na rebrík inde. To sa hneď zlomí na týchto No. plastových uchytkoch. Presne tak. Čiže to je tiež hovadina. To by chcel na tie binderky dať. Aspoň vieš, že... Ale to tam tam neprevlečíš, podľa mňa. Isto nie. Tak máme to a nemôžeme to tam dať. Ale však ja ti to budem držať s tým rebríkom a ty budeš šrobovať. No zašrobuješ 6 alebo koľko. No a potom to budeš celé držať na nich, no. No a to hádam zvládne. Tak však vyskúšajme. Máme halus, No však to uvidíme. keď to bude vychádzať presne nie na tie dosky. A to bude. Ja aj vieš? Ale to zase nie je také ťažké, že by to... nám Lebo tebe je jedno vyjde, niektoré jedno nám si dáme musia- na dosku A hádam viacerý. pri našom šťastí. To riešime potom. No, že to nevidím posledný krát v celku. Vieš, čo si idem kúpiť? Harmoniku. Hej. Ja neviem. Takže toto tam. Si daj rebrík tam. Ja. Ty kokos. To je dobre špinavé. A kde si zebral ako ten pôjdeme nový? na rebrík. Čo? Šteblík. To tu nebolo. My sme ho mali vždycky opretý. Ty to sa dobre ohýba. Zle si Nemali ho by sme dal. s tým toľko hore dole lietať, lebo sa to... No choď s tým hore. Ty ideš. Tak ty si do toto Ty si zober. vyšší. Prečo? Veď ty to tam budeš robovať. Tak ja s tým mám ísť hore aj to šrobovať? Áno, veď aj ja pôjdem A hore. ty budeš sa dívať. Veď aj ja idem hore. Však ale nie. Akože nie. Áno, ale ako s tým mám ísť hore, však Ty vylezeš tady poďme obidvaja s a tým hore. prejdeš na druhú stranu. No však a ja idem zápätí Ja za s tým tebou. vylezem? Tady to? Spolu. Ja pôjdem za tebou hneď. To budeme Či ako? dvaja na jednej Ja, strane. ty vylezeš tam, ja ti to podám. Tuto sa naťahneš, toto zdvihneš. Ja tam. To sa rozletí. To sa rozletí. Poďme, vyskúšajme teda. Neviem, Tak ako toto si to tam aspoň hovoril, ale- zapichni, alebo... Teraz je jak veľká včela.
tam nedočiahnem. Však skús to nie je za to teda. No. Ty kokos, to je také... A čo mám? No však tam to chyť, aby som ja mohol prejsť zase si. Ale nie. Počkaj, lebo by som to zase... No, to je dobré. Lenže musíme to dať, dáme to teraz takto. Ale najskôr mi povedz, čo robíš, lebo ja som mal ísť na rebrík. Keď budem tam, tak nevylezem na rebrík. Tak poď. To musíme až hore. Ja mám ešte To bude moc ďaleko. blízko seba. No dobre, Tak a čo iné? Dobre, poď. Čo poj? Že by som to potreboval chytiť, nie si... Počkaj, dobre. Dobre. Ja by som chcel vedieť, ako to robia desi. Akože, Ja asi chcem majú... vedieť, jak to svieti. Asi sú viacerí. Keď to bude takto vysoko. Dobre, teraz sa otočíme? My nie. Nie? No my nie. No, však toto. Chyť si to tuto. Ja si to chytím zase tuto. Ja už nedočahnem. Však dobre, takto. Ale, vieš, hore nedočahnem. Musím sa zdvihnúť, lebo už to moc ohýbame, nie? A teraz... Máš robiť? Mám, ale... Aha, on sa to odspája. Nie. Ty kokos. Ale to len ten jeden, nie? Či? Dúfaj. Dobre. Ja potrebujem o jedno vyššie. Čo robiť? No, čavačka. A kde ideš, Ro? Ale... Však tu nikde nejdeš, a to na každé by mali. Však Zrovna ich ja nemám. potrebujem ísť vyššie o jedno. Ideš to šrobovať? Počkaj. To je na hovno, aby som to nedometroval. No však šerovať takto. Dáme tieto dva tu. Ty kokos. Nič nevychádza. Čo nevychádza, však tam vychádza. Čo dáme No, A tak to je? Či vyššie tam, či vyššie kde? To asi je. jak to môže byť? Tak ale musíš, vieš, ja toto musím Tak pustiť. počkaj, tak ty to drž. No ale aj takto musíš pustiť. No však ja to pustím, ty to drž a ja to idem šrobovať. No ale Dobre, aha. No, držíš, tak dávaj. Šroby sú zrovna z mojej strany inak. však... Aby to bolo rovno na tú desku. Jo, tak to asi. Dáme do stredu. No. To sú krátke šroby. Len ten plast sa ujebe. Vieš, drž to, lebo Tak držím. ten plastik... A chill? Co ešte? Tam nedotiahne. A ten nedotiahne. To je hovadina toto. Vieš, brať, dvoje šroby si zo... A vieš, Alebo to. do tej kliky, vieš, a toto tam... Jaj, no. Niečo spadlo. Ty vole, mikrofón. Tvoj. Nový. A však, aha, nedržím. Tak nedýchaj. Ale však radšej to držím, ale bež. No však bež, ale však posunieme rebrík, nie? Čo? Lebo keby sme to zachytili tam a tam, Jaj. to... Tak myslíš, že to môžem... Keď to pane, sme vybavení. Tak poď to. Inak to je pravda, že to... Počkaj, lebo my tu dneska míňame peniazy, mikrofóny 80, svetlo. Ale čo na to? Mám magnet. Ale zober si tie, lebo to nebude pasovať presne. Ale pomaly to dvíhaj, lebo keď sa to už... Fakt? Že pomaly, on s tým ide A jak... čo mám ísť jako? No, Čo to bolo? nejaký puk. To není dobré. Počúvaj ja to skúsim hen tam pridvihnúť. Z metlu. Skús to z metlu tam No dvihnúť. však? Aspoň trošku, no. Alebo z lopatu tam má dlhšie, či nie? Postav sa na stolicu. Už ma bolí ruka. No, No, a ti
Ti tam nič nepasuje. A je to tak, ako to má byť, vieš? Že to sa Nie, sníži? to je doprava, to akože To je kde? donútra do dielne. Ale malinko, dobre. To je zrovna... Však ale šrobci mi nedal. Veď ho máš na tom byte. Aha. A ako som to našroboval? Keby ideš sem a chytíš to? Aj. Ale nemám binderku. Tak zober. Ja neviem. Dáme tam týmto? To budeš maybe. Hlavne nejaké daj. Myslíš, že toto video môžeme zverejniť? Hej. Ja ti to podržím teda. No tak to chyť. Celé? Dobre. Tak ešte. Však ale ty si mi to hodil medzi tie šroby. Počkaj, to dám. Niečo som za... Čo to bolo? Počkaj, musím zvýšiť. Však si ale mňa zhadzuješ. Môžem sa odtiaľ oprieť. Ja neviem. Potrebujem 2 ruky. Čiže... Zapred. Aký to je špinavý. Je... To, čo si doniesol. Také kliešť. Prečo tenký? No ich mám rád. Však ale na toto... Dobre, môžem zapájať káble? Môžeš. Šťukni vypínať. A čokoládka. Kokos tá ináč biela. To je z ktorých Vianoc? 92. No zapni. No zhasni. Či? nie? Prečo? Však uvidíme ten rozdiel. No zapni a mňa tu zahodí. Čo by teba? To je toto, že? To je tento, že? Nie, ten vedľa. Je to cena. Či? Ty koňo. Ty kokšo. Ty ho, dobre. Ale tak. Uuuu. Tak toto som nečakal. Ty, ale aj to dobre vyzerá takto, keď to Normálny svietí. si? Čo si? To som nečakal. Ty si povedal, že to slabo svieti, bo si sa neušaj, pán nevidí. Hej. Si tu prestal 2. No však... A to asi aj budú. Nebudú. Jedno stačí. Ty vole, to je pecka. No teraz To čo je dávať extrém. tam aj ten okolo? Bude to ešte viac, alebo čo? Ty, ale tu je jak cez deň. A však, vieš, že... Tak ešte svetlo venku, ale... No ale to už vidíš teraz, že ti to tak Však pekne, jasné, vieš, no. že nemáš tiene. Ty vole. Dobre to je. Tak, to je pecka. Ja som nečakal, že to bude svietiť niečo. Že niečo nebude, alebo tak, ale... Wow.
čím je ten bordel ešte viac vidieť. Ty prďo. Je to masakér. Ešte hen tam to treba uchytiť? No. A hen tam. No, hen to. Tam. Tam tie šroby, neviem, či čo, nehať ich tam? Zatiaľ ich tam nemáme. Dobre.